Onde as guba passou aqui a fona chega que isso. Čau, Dede. Som rád, že ťa počujem, ale teraz nemôžem, som v kíne. Super. Kto to bol? Čau, Dede. No, ale teraz nemôžem, som v kine, ale rád som ťa počul. Čau, Dede. To som rád, že ťa počujem, ale teraz nemôžem, som v kine. Čau, Dede. No, ale teraz nemôžem, som v kine, ale rád som ťa počul. Čau.